Príjemný dobrý deň, milí priatelia. Krásnu nedeľu, je týždeň pred Vianocami. Zdraví vás Vladislava Spravodlivá a som na takej malej prechádzke. Je dneska krásny slnečný deň. Vidíte, ako máme počmárané celé nebo zas. Nás niekto tu sprejuje a krmi toxínami. Je to presne to, o čom veľa ľudí hovorí, že sú to konšpirácie, ale nechcem sa tomu venovať. Hľadám kúsok kľudného miesta, odkiaľ by som sa vám prihovorila, pretože sú to chodničky, po ktorých som chodila volakedy. Nebolo tu ani živačika a dalo sa tu v pohode, v kľude sadnúť a pomeditovať, pozrieť sa na naše rozrastajúce sa mesto. Ale dnes už tu nemáte takmer nikde kúsoček priestoru, kde by ste boli sami a kde by ste si mohli v kľude posedieť bez ľudí, bez vyrušovania. Nevadí, ja napriek tomu som tu s vami a budem sa snažiť vám niečo múdre povedať, pretože v takýchto chvíľach samoty a v prírode, kde je vzduch, kde môžete premýšľať, vám idú myšlienky lepšie ako hoci kde inde. Takže zamýšľala som sa nad tým všetkým, čo žijeme v dnešných časoch. A je to veľmi, veľmi ťažké, naozaj. Je to náročné na psychiku, na náš fyzický život, prežívanie, emócie, hlavy, myšlienky preťažujú celý náš ľudský systém. A veľa ľudí z toho chorie. Teraz nehovorím o tých zaočkovaných, ktorí majú svoje vlastné, veľmi vážne problémy, ktoré sú spojené s tým povinným, nepovinným očkovaním, ktoré toxikovalo ich tela. Teraz hovorím o tom všetkom napätí a strese, ktoré vytvára súčasná spoločnosť, súčasní politici, ktorí nám vládnu, robia z nás otrokov a rozhodujú o tom, ako budeme žiť, čo budeme jesť, ako budeme vychovávať svoje deti a či ich vôbec budeme môcť vychovávať. Je to doslova až také tragické, smutné, ako sa to vyvíja. A najsmutnejšie na tom je, že my ľudia s tým málo čo robíme. My už okrem reagovania na sociálnych sieťach a nejakom komentovaní už ani nenadávame, už nemáme silu. To, čo prežili Slováci, slovenský národ za posledné roky, bolo tak utlačajúce, tak potlačajúce všetko ľudské a človečenské, že ja si myslím, že väčšina z nich už nevládze. Čo je veľa, to je moc. A s každou ďalšou vládou prichádzajú nové a nové hádky, spory a rozkoly. A zase trpí len človek, ten, ktorý na nich všetkých robí. Platíme z našich daní Ukrajincov, a teraz ktože vie čo všetko. Obrovské miliardy odchádzajú do Európskej únie, ktorá si svojvoľne rozdeľuje rozpočet. Čaká na to, kým prezident Orbán ide na záchod a potom schvália 200 miliard pomoci Ukrajine len tak. Pričom samotný rozpočet na celú EÚ na najbližších 7 rokov je 900 miliard. Ľavou zadnou odklepnú pre Ukrajinu 200 miliard na rok. Takže vrhajú nás všetkých do nehoráznej biedy, nekonečnej driny,
ktorú budeme musieť my všetci na nich odmakať. Na ich zlé rozhodnutia o vojne, o podporovaní vojenskými prostriedkami a tak ďalej a tak ďalej. Mocní sveta sa na tom nabalujú a my väčšina sme stále chudobnejší, otrávenejší a zničenejší, ale aj pokornejší, pretože sťahujeme sa stále viac sami do seba, do svojho vnútra, lebo na to už ani hlava nestačí. Naše srdcia sa zamkli a darmo tu niekto rozpráva o zlatom veku, o nových časoch, o nových frekvenciách, keď sme otroci, ktorí od rána do večera musia na toto všetko robiť, prizerať sa a nemôžu s tým nič robiť. Je to ale paradoxné, že hovorím, nič nemôžu robiť, pretože dá sa robiť, len tí bežní ľudia, ktorí si žijú svoje životy, nemajú myšlienky, vedomosti a čas sa zaoberať tým, ako spravovať štát, ako žiť, ako zarobiť peniaze pre celý štát a pre všetkých, ktorí sa tu nabalia. Takže bola by som rada, keby sme nadýchovali a hlavne vydychovali všetky tieto starosti von z tela, z našich myslí a srdc, pretože nás to robí chorým. Spôsobuje to sebevraždy, ktorých je viac ako kedykoľvek predtým. Spôsobuje to medzinárodné konflikty. Spôsobilo to, že dlhoročné rokovania o miery skrachovali a nenažraní vládychtiví politici a tí, čo sú za nimi, sa napakovávajú a svet chudobnie a úplne sa prepadá. Takže darmo teraz povedať budíček ľudia, pretože to vnútorné prebudenie musí prejsť v každom z nás. Každý jeden z nás musí sa rozhodnúť, už nebudem otrokom, už nebudem trpieť a znášať správanie súčasnej vlády, politikov, reprezentantov inštitúcií a nemocníc a neviem koho všetkého. Ja som svojprávny, vedomý a vedomý človek, beriem zodpovednosť sám za seba a podľa toho budem aj konať. A pokiaľ dojde k takémuto vnútornému uvedomeniu, je to už len krôčik k tomu prežitiu. Pretože zostáva tá vnútorná sila vo mne, neodovzdávam ju týmto všetkým parazitom, tým pádom mám dostatok sily pre svoje vlastné zdravie a ten výkon, ktorý musím podať. A mám silu kráčať ďalej. Pokiaľ ale sa nechám ďalej zdierať, delegujem svoje zdravie, svoju prácu, svoje možnosti, celý svoj život do rúk cudzích ľudí, tak potom sa nemôžem sťažovať, že jednoducho si robia so mnou a s mojím svetom, čo chcú. To je jeden holý fakt a to už nehovorím o tom, že padla viera, padla spiritualita, nie sme prepojení na vyššie duchovné svety, už neveríme v nič, pretože všetko nám zobrali a berú nám ďalej. Ale pravda je tá, že my to dovolíme. My to dovolujeme. Toto, čo vidíte na tých nebesiach.
tie čmuhy. My dovolíme rozkrádanie našich majetkov a spoločných peňazí. My dovolíme podporovať vojny vo svete. My dovolíme zneužívať naše deti v školách chorými ideológiami. Dokedy? Verte, že vždy existuje veľa ciest. A iba na nás záleží, akou cestou sa vyberieme. Môžeme sa vybrať komplikovanou, kľukovitou cestou, ale môžeme ísť aj priamo. Niekedy je to veľmi ťažká cesta. Ísť priamo, stýčený, s hlavou hore, keď v duši mám bôľ, smútok a mám nedostatok. Len koľko bezdomovcov, koľko bezprízorných ľudí a tých s maskami, ktorí behajú po električkách, vidíme vôkol seba. Koľko smutných očí detí, koľko rozpadnutých párov, manželstiev a rodín. Je to do neba volajúce. A ja teda volám do neba, aby ten hore s nami mal trpezlivosť. Aby nám dal ďalšiu šancu pre ľudstvo, ktoré dovolilo nekalé experimenty na sebe s vlastným DNA, ktoré dovolilo okupáciu našej prenádhernej planéty, mixovanie rás, mixovanie ľudí so zvieratami. Dovolila pôsobenie cudzej mimozenskej inteligencie tu na Zemi a okupáciu technológiami všetkých našich ľudských myslí, ktoré sa v tomto všetkom úplne stratili. Takže ja volám znova späť po zdravej mysli a rozume. Pretože keď nepustíme do svojej mysle nikoho, iba dobro a lásku, otvorí sa aj cesta do našich srdc. Dovtedy bude zablokovaná. A pokiaľ sa nespojí mysel, pozitívna, dobrá mysel so srdcom, odkiaľ príšti všetká vesmírna božská láska a sila, nie je záchrany pre ľudstvo. Prajem ti, človeče, aby si povstal, aby si našiel silu spojiť svoje srdce a mysel, aby si prekročil hranice času a priestoru a stal sa znova úžasnou ľudskou bytosťou, ktorá uchopí všetko, čo sa deje na planéte Zem vo svoj prospech, v prospech svojich detí a budúcich generácií. Prajem vám všetkým pokojné, láskyplné sviatky Vianoc a šťastný nový rok bez vojen, v miery a láske. Pridajte sa, prosím. Ďakujem.